Skvelý vtip o trombonistoch môžem. Kapela, orchester dohrajú, kšeft na Silvestra v jednom známom hoteli vo Vysokých Tatrách. A teraz ten šéf toho hotela hovorí, boli ste výborní, prosím vás, mohli by ste, na budúci rok by ste mohli hrať nám Silvestra? Všetci vidíte, diare pozerajú tí muzikanti a trombonista hovorí, môžem si tu nechať nástroj? Ha, ha, ha.